Obľúbená knižná séria Obrázky z prvorepublikových Košíc má už 5. pokračovanie. Tentokrát sa autori zamerali na hotely, reštaurácie a obchody v Košiciach v rokoch 1918 až 1938. Do publikácie sme zahrnuli také tie najznámejšie košické hotely, tie, niektoré z nich už samozrejme neexistujú, ale samozrejme aj rôzne obchodné prevádzky, móda, módne doplnky, obuv, elektropredajne, nábytok a podobne. Túto knihu by som odporúčila asi každému čitateľovi, nemusí to byť len Košičan alebo Košičanka, ktorí sa zaujímajú o také každodenné dejiny, že teda nie je nejaké veľké politické, ale taký každodenný život obyvateľov, ako prebiehal, ako sa zabávali, ako trávili voľný čas. Prostredníctvom tejto publikácie môže čitateľ doslova cestovať v čase. Kniha ukrýva množstvo unikátnych dobových fotografií zo zbierok Východoslovenského múzea v Košiciach. Fotografie a pohľadnice sme doplnili aj historickou tlačou, či už dobovými novinami alebo rôznymi almanachmi, časopismi, kde sme sa zamerali na inzeráty, cenníky, reklamy, leporela a rôzne iné tlače, ktoré by viac priblížili vlastne čitateľom tú predstavu o medzivojnových Košiciach. Tak veríme, že teda verejnosť príjme tak ako tie predchádzajúce, že sa im to bude páčiť, že sa dozvedia niečo nové, pozrú si nejaké také nové pohľady na Košice a celkovo spoznajú možno, že taký nový rozmer tých medzivojnových Košíc. Pre čitateľa môže byť publikácia zaujímavá aj tým, že si môže porovnať napríklad súčasnosť s informáciami o vtedajších cenách služieb či tovaru. Publikáciu si môžu záujemcovia kúpiť vlastne v našich predajných miestach, lektorniach, to znamená v hlavnej budove na námestí Maratónu Mieru, Katovej bašte a na Hviezdoslavovej 3. Z Východoslovenského múzea v Košiciach Roman Martinský, telke.